Citroën C15, 1.8 diesel, komórkový, bez hociakých tých nonsensov emisných, čiže žiadne EGR-ko, nič. Je značne hrdzavý. Niekto sa to už... OK, jeho zas o kúsok menej. A momentálne som v štádiu, že sa pokúšam ho naštartovať. Najprv bol problém otvoriť kapotu. Potom som zistil, že to nemá autobaterku. Potom som zistil, že tá vec, ktorou máte dostať naftu, keď vám padne do nádrže naspäť, je tvrdá jak skala. Ty neviete ani pohnúť. Tak som kúpil druhú. Čiže teraz musím odpojiť toto a dať tamto nové na hadicu. OK, išlo relatívne ľahko. No a toto podľa mňa bolo od výroby takto. Akože je trošku menší, ale snad to bude v pohode. Ten ide stlačiť v pohode. To tam napojím a hadicu mám tu naftu v bandaske. Rozumej v preklade od sprostosti z destilovanej vody. Malo by to byť v pohode na chvíľu. A novú autobaterku samozrejme. Píšu, že vraj 60 tam má byť, ja som 65 kúpil, 580 A, to by malo byť v pohode. Skúšal som s favoriťackou 45, akože sa im nepohlo. Maintenance free, to znamená, že nikdy nič neopravíte na tej baterke. Kokos, to čo za muziku? Nejaký senzus na subwoofery. Je tu strašne veľa všelijakých zvyškov orieškov. To bol nejaký hraboš myšiak a niečo podobné. Toto je minus. Dobre. No. Vzduchový filter, rozmýšľam. To som odcvakol. A to je plynové lánko. Neviem, prečo ide cez vzduchový filter. Všetko je tu nejaké doprehádzované divne. Filter tam je, to som pozeral. A boli tam oriešky, ale smerom hore by nemalo nič ísť. Takže teoreticky to nechám takto pre zicher. Aj keď to si potom naťahne bordel. A asi by som mal povysávať ten filter, asi to tak aj urobím. Filter nemám druhý, bohužiaľ. Akože nevyzerá pekne. Ale... Opa, bordelu. Štrnganie, to sú nejaké oriešky. Nejaký hraboš, alebo myš, alebo čo. Je orech. Orechová potvoň tohleto. Racing car. Ešte orech. Tých orechov to je ale už sené na to. Čiže nikto nezachraňuje takéto autá. Čo je trošku smutné, lebo to boli také vďačné autá, jednoduché. Toto ešte komórkový diesel, bez turba. Na jeho chod nepotrebujete žiadnu elektriku na naštartovanie a v princípe áno, je tam ventil, aby držal naštartovaný motor a aby ste ho vedeli vypnúť, alebo keby to tam nebolo, tak neviete vypnúť to auto. Si naštartujete a ide, lebo má mechanické čerpadlo strekovacie. Som si takmer istý, že tam nebude žiadna nafta. Hoci, ak to auto by som si nechal, tak by som všetky hadice musel vymeniť za novšie. Nebudem to musieť na zime. Aha, to sa len takto do boku dá. Aha, dobre, tak to nie je úplne sprosté. To som nevedel. Čo vlastne toto zatlačím do boku a to vyskočí. Oho, to nie je zle. Akože to nie je úplne sprostý nápad. No, otázka, bude tu nafta? Je to podozrivo ľahko. Je tam nafta, si predstav. Takže by som to nechal.
Čiže baterka je zapojená. Mohlo by to niečo robiť teraz. Čiže pomôžeme tomu spojkou vytlačenou. Haviče len bliknú a nič neurobia. To je divné. U nás už haviče zlé. Ale, dobre, motor sa točí bez problémov. To je veľmi dobré. Obávam sa, že keď sa pokúsim otvoriť tie strekovače, by sa to odzdušnilo. Nič, to už musím konzultovať s knihou nejakou. By som zistil, že ako testovať zžhaviace sviečky. Takže čo mám teraz v pláne je zistiť, či sú dobré žhaviče. A pokiaľ som to správne pochopil, tak sa to dá otestovať relatívne jednoducho, a to je s meraním odporu. Mali mať, ak neviem, pár ohmov rádovo, jednociferné číslo. Čiže keď je to viac, tak sú nie dobré. To je radosť, keď človek má správne náradie. Dobre. Skúsime zem nájsť. Čiže 1 až 5 ohmov, že vraj. To by mohla byť kostra. No, 0,2 ohmu. A to je strašne málo. To neviem, či je dobré. Tá krabička je vlastne ako keby riadiaca jednotka žhavenia. Riadiaca jednotka je silné slovo, je to relátko a nejakých pár prvkov a v princípe to je timer na žhavenie a posiela to signál do kontrolky žhavenia a takéto veci to robí. A tuto je jeden kábel proste takýto, že Wi-Fi. A ešte aj vyzerá hnusne. Takže čo spravím teraz je, že toto sa odmontuje a idem to očistiť poriadne. Čo otázka, či je dobrá tá jednotka, lebo to je veľmi ťažko odhadnúť v tomto štádiu, ale na internete som videl super video, kde človek vysvetľoval, že niekto tam vysvetľoval rozdiely medzi týmito jednotkami a že vlastne toto je tá taká úplne mechanická, ktorá má 7 či 6 pinov a potom spája ten obvod žhavičov a potom je nejaká, čo má menej pinov a to je na novších autách a tam je to žore horšie. Táto funguje lepšie. Vždy to sa tak neserú, v princípe hovoril. Ale to Kristus vie. A normálne to ide uvoľniť. To je na to, aké je to hnilé. Dobre. Vložím to sem. No to je vončo. A dobre, ty vole, to máš dobre vymyslené. To keby všetky konektory boli takéto fajné. Dobre. Bum. Odtrhnutý konektor. No, skvelé. Dobre, takže ideme to čistiť. Sem nájsť očko. Sa obávam, že to nebude také jednoduché. Či to proste neodsvaknem a nevyťahnem kúsok z toho kábla. Á, to funguje dobre ako čistenie. Ne, furt to je moc hrubé. Á, dobre. Už sme tam. No, tak to majú väčšiu páku. Viem, že sa to takto nemá robiť, ale pozrite sa na to auto. Akože... Dobre. Myslím, že to je ok. Kamih pravdy bude za chvíľku.
Čiže toto je ten tenčí, to bol červený. A to bolo vlastne takto uchytené, čiže to išlo takto sem. A toto by malo ísť takto sem. Tento moment vyskúšania by to malo byť OK. Takže uvidíme, či bude to, čo je mokré. Či niečo nespraví ohník. Keď toto zapojíme. Nevyzerá. To je dobre. Krabička je zapojená. Teraz neutrál. Dobre. Skúsime dať polohu, kde sa majú pustiť žhaviče. Yes! A teraz by to malo štartovať teoreticky. To neviem, čo znamená. Yes! No to koleso je nezaseknuté. Dobre. Great success. Čo momentálny problém je toto. Skúšku sirén si prosím nevšímajte, alebo užívajte. Problém je, že toto koleso je zablokované, tak inšpiroval som sa týmto videom. No a keď sa mi podarí dostať to koleso na tú tácku, tak by sa malo začať šmýkať po dvore. Dobre, vyzerá, že viac to už nepôjde. To sedačka je studená či mokrá teraz? Takže nevyzerá, že tu je niečo mokré, našťastie. Dobre, poďme na to. Nevadí. To sú tie drevá asi, áno. V motore není voda, takže nemám veľa času. Nič nevidím. Silne pochybujem, že stierač funguje. Dobre, aspoň jedno zrkadlo ide. Aha. Dobre, stierač nejde. Nevidím absolútne nič. Auto sa okamžite zastaví, jak pustím plyn. Ani som neskúšal, či ide spiatočka. Vyzerá, že ide. Posilňovač žiaden na to nemá. Nevidím ani.
Dobre. Dobre. Jesus. Dobre. To je tak akurát. Tu je, smrdí to tu, jak keby sa tu karosy naháňali staré.